Vítajte všetci pri zápase druhého, prvom zápase druhého kola. Nie, prvej mape zápasu Radka versus Liosa v druhom kole. Hrajú teda Atacamu, to je prvá mapa druhého kola. To som sa riadne zamotal a úplne všetky neuróny som na to spálil. Radek zobral Kumancov, Lios zobral Gotov. Ako hodnotíš tieto piky? Ja mám jasného favorita na Atacamu. Čo sa týka... Myslím, že Kumanci tady sú lepší. Ja s tebou nemôžem nič iné len súhlasiť. Myslím si, že jednak buď Kumanec môže rozbehnúť nejakú feudal agresiu so scoutami a následne, keď bude mať dostatok dreva, pridať tisko, alebo môže rovno hneď po apnutí pridať tisko a mať safe woodline. A toto je trošku disaster od Radka. Asi nevyskautil dostatočne dobre woodlineu a dáva Lumbercamp na prvých stromčekoch, ktoré uvidel, ale zistí, že ich je tam iba pár. Teraz už by to mal aj vidieť, tak uvidíme, či zruší ten Lumbercamp, už ho nezruší, už komitne do tohto Lumbercampu. Třeba to jenom není materialista. 7 stromčekov musí stačiť. Lios zatím vůbec není na dřevi. On struggle resikácii u bejsky. Má zatím 2 na dřevě. Uvidíme, co tady z tohohle vymyslí. Možná nějaký speciální build? Myslím si, že vyťažit ten jeden... Něco podobného. No, uvidíme. Chalani mali dostatok času na to, aby sa pripravili na tú Atacamu. Predsa len nie je to prvé kolo, chalani už obidvaja hrali asi zápas. Zdá sa mi, že obidvoch som kasil. 5 sekúnd 36, IDTC 40 sekúnd, ten je pridával vidle. A tým pořádne. To už sú pomalu dva vidláci. Teraz už pridal. Pritom celý čas mal 70 jedla. Radek ho sa rozhodol, že ho dobehne. A už kliká vidla. Ešte až teraz Liosovi sa podarilo nájsť svoje posledné ovečky. No ja by som nesúhlasil tým, že Atacama je to samé ako Arabka. Musím. Atacama sa ti daleko hůř voluje a musíš ho hrať daleko agresívnej. Skvele povedané. A ďakujem Kivarmi. Teraz tu prichádza už ten Lumbercamp a ten Lios sa ho rovno dal do stredu. Čo hodnotím veľce krásne. Radkovi už pomaličky, ale isto bude končiť to drevo. A vyzerá to, že má 4 na dreve, takže by išiel do nejakých archerov. Za Kumancov archerov, to sa mi nejak nepozdáva. Jedine, že by mal niečo pripravené. Za Kumance Archery si nemyslím, že sú jako nutne špatní zrovna tady tohle mapy. Kdyby to mal skúsiť protlačiť a potom třeba swapnúť teoreticky do nejakých knightů. Archers into knights je obľúbená kompozícia na vyššom ele. Ale kto vie, či to chalani natrénovali na Atacamu zrovna. Neviem, že či na takejto agresívnej mape. Jeho si lúrej bory, počkej, sekal mu tam villagera. Radek nemá lum a sekal mu tam vila. Bude to skúsiť ešte jednou? Podľa admina možno pôjde 4 range. Áno, ďakujeme za input chlupy. Určite Radek pôjde 4 archer range. Ja si myslím, že třeba možná půjde do feudálu, jako jo. Ale mohl by klikat, může klikat, je na 60 jídla a nekliká. Ale už konečne nekliká, mu tam nabehol lum, tak teraz už bude ťažšie harasovať Liosovi, villagerov. Lios nabíhá po 1000. No a tak scout je mrtvej. Jo, tak teraz už bude extra ťažké, akúkoľvek útok spraviť. Oba klikaj úplne stejnou dobu. Oba... Měl podle mě přijít daleko víc jako na to dřevo. Tak teraz má dvě možnosti, buď pojde... Nahání dalšího díra. Na druhé straně se na Lios díry nenahání.
Predpokladám, že ten Lios pôjde teda do scoutov, keďže ešte nič nepridal na zlato. Ale čiže potrebuje koľko? Drevo na kasárne a drevo na stajne. A zatiaľ nemá ani na... Zatiaľ na to nemá na oboje. Ten Radek nepridal zatiaľ nič na zlato. Takže ona si tiež rozmýšľa, že pôjde scoutov. Ja si myslím, že... Radek pôjde asi týsko dať niekam do stredu. Vypadá to tak? Teraz je otázka, že či Leo si to všimne. Nemá scouta, či asi nemá to ako odhaliť. No, jak moc bys to týsičko chtěl dovolat do stredu? Jo, vybral si asi docela dobré místo. Uvidíme, jak ho plejsne. Doufám, že to neplejsne přímo do prostřed. To by bylo nádherné. Pořád víš, on nemá dřevo, on na to týsičko nemá dřevo. Jo, ale za chvíľku mu to tam dobehne, no ani nie. Ešte musí force dropnúť a už to tam má. Už. A momentálne nestáva. Medzi tým Lios, okej, okay, dajme tomu. Bude treba minimálne dve taverky. Lios nepřidáva, nemá ani kasárny, takže tam nebude žiadna agre. Teďka přidáva barexy. Hodne neskoro. Ale pridá najprv eco upgrady, tak aspoň trošku bude mať advantage za toho týka, len komandec ho veľce rýchlo dobehne, keď začne produkovať villagerov z dvoch tisiek. Aj keď to prvé týsko, tá druhé sa stáva hodne dlho. Nepošle aj ty 4 villagery, co mu tam teďka sekajú, ako přes 10 políček proste, ty stromy. No, to... Dobrá otázka. Dělají u báze. Teďka díky tomu, že měl 4 na dřevě, tak nemá dřevo vůbec na nic. Teraz skúša odkytiť villagera, zatiaľ si to Lios nestráži, už Lios reaguje. A tam asi ten villager padne na jedného scouta, aj keď tam je Pike. Ajajajaj. Keď je krásny. Tak skvelé. Myslím si, že nemohol nájsť lepšie pozíciu na tisko. Hodnotím to veľce pozitívne z dôvodu toho, že Lios by potreboval fakt aspoň dve taverky na to, aby denial drevo. Keďže má drevo na obidvoch stranách. Je iba, že by skúsil nejakú fakt agresívnu taverku po tam centrále. To by padlo vejce. Ja nesmysel, to hodíš veľžiri do tisíčka a s tým tisíčkem to zabiješ tú taverku. Vieš, ale v 5. líge sa môže aj to stať, že príde sem taverka. Sú tam ty dva spíry. Tady si myslím, že archery by byli dobrí, ale do těch se rozhodně nechystá. Ani jeden nemá, ani jednoho vila na zlatě. Myslím si, že Radek je teraz vo výhodnejšej pozícii, keďže môže produkovať z dvoch townsenter a už teraz má 5 villagers lead. Leo stále nabieha mu idle TC. No, ten má 3 minúty idle TC. Myslím, že toto bude nakoniec pohodičková hra. Kde chalani si počkajú na ten castle age, nebudú sa do seba mláti. Radek je hausnutej, přidáva domičky. A Radek jde na zlato, takže ten půjde asi do castle rychleji. A Lios už jde taky na zlato. Radek, ak bude produkovať z dvoch tisiek, tak nebude až tak rýchlo schopný mať 800 jedla. No to jo. Záleží, si bude celou dobu produkovať dvou tisíček. No keď už postalo to tvoje týsko, tak by to mal robiť. Takže prvádne týčia proste mal robiť víc. Kdyby sa rozhodl, že proste to teďka tak nejak stopne a pojede z jednoho. Si myslím, že by na to měl být daleko líp. Sice o tých 9 vidlí vpred, ale Lios už sa pomališky, ale isto bude blížiť ku Castle Age-u. Má tam už nejak 600 jedla, o chvíľku. Bude mať aj dostatok zlata, ťaží to so 4 villagermi, v tomto prípade by som možno pridal aj toho 5, niekto vyjde na 2 dropy. Ale... Asi povedečka, chalani sa rozhodli, že feudal si dajú miery, nebudú medzi sebou fajtiť. Čo je dosť zaujímavé, keďže je to taká agresívna mapa. Hrať atakámu defenzívne je... nič moc. Teraz... Lios pridáva Blacksmith. To je prvá jeho budova, Judolova. Či potrebuje minimálne ešte jednu na to, aby vôbec mohol rozmýšľať nad tým Castle Age-om. Má dostatok dreva na to, aby tam dropol aj ten market.
Miesto toho dáva 3 domčeky a bude čakať na drevo na market. Čo je škoda, keďže o chvíľku bude mať dostatok surovín na to, aby mohol kliknúť. Radek medzi tým mu uniká na vily 45-30. A už pomaličky, ale isto asi bude schopný aj on ísť klikať. On vôbec nebola špatná nejaká towerka, kde by prišla od Radka, kde on má scouta. Má tu vôbec vyskoutené Radek, si to podíval. Teraz tie farmy, toto ne, už nie sú zrovna najefektívnejšie na diálnosti. A Radek to má vyskoutené, kde tam je na dřevě, takže si myslím, jako, že by to tam mělo být úplně v pohodě. Proč tam nejde dropnout nějakou towerku dopředu? To je dobrá otázka. Asi sa fakt rozhodli, že nechajú ten feudal miery. Obaja klikli opäť skoro na rovnako do castlu, ale Kumanec má neskutočný ekolit. Ale tých 15 vidličkov udia hodne, no. Takže teďka trošku aj 2000. Myslím, že je docela škoda. Double stable od Kumanca. A mal by byť schopný produkovať z tých dvoch staní, má už 16 ľudí na jedle. Dalo by sa povedať, že má 16 fariem. A má 8 na zlate, to by malo byť schopné uživiť tie dve stajne. Ale dokonca ešte začal ťažiť kameň, čiže možno do, eventuálne príde nejaký hrad, ktorý pokrie to zvyšné drevo. Ak túto hru Radek trovne, tak neviem čo spravím, ale bude to úplne smutné. Toto už by Radek mal mať kapse. Má všetky predpoklady splnené na to, aby toto dotiahol do víťazného konca. Na obou stranách přichází upgrady na koně. Tak uvidíme, kdo to přemasuje. Kdo na to bude líp. Pikovat goty pro to, aby si mohl stavit koně. Musím úplně nejsi myslet, že to je ta správná volba. Siege workshopu feudály, kumánska výhoda dička. A z toho môžu stavať všechny jednotky? Nie, môžu iba baranidla. Tak dokonca má 3 stajne, treťu sme si nevšimli. A jeho tretia je ešte tuná. Na to stejne nemá, ako aby produkoval ze 3 stajní. No zo 3 stajní to asi neutiahne, ale z dvoch by mal byť schopný sypať jednotky. Lios má dvoje stáje, ale za to má 3 lidi na zlatě, jako to nevím, jak chce stíhat. Přidává druhé tisíčko. Uvidíme, jestli Radek přidá třetí. Mohl by, teoreticky, anebo pořádně začínám svou armádu. No, mi postavil 3 knighty ze 3 stájí, no. A jde dopředu. A dělá druhý upgrade na armor. Teraz mu tam dokonca Radek odchytáva toho villagera. Ten jeden scout je úplne hrdina. Vidím. Ale jedou tam dva knighty modrý. Odlil se. Tak toho ne. Prostě ma třeba knightama stojí. Tam by mohli krásne dolekat teďka něco. A on zabije toho dalšího villagera, kdy najednou to tisíčko a staví druhé tisíčko. Ale jedno je kdy najednuté a to další půjde nahoru ještě dlouho. Staví to zase do... On to stavil s 5 villagerama tohle týšičko a rozhodl se, že dva pošle vedle. Je to zajímavé, ale rozhodl se tak. Přichází 3 velbloudí od Radka. To je hodně krásná odpověď na těch knightů, kterých viděl. Ano. Ale možno aj trošku zbytočná, keďže tam přicházejí pikemeni. Mal by být schopný produkovat viac knightů jako... Proč tím knightem mlátí do toho tisíčka, proč jsem nešel týkovat ten fight? Pojď, hit. Já. Tak. Tím velbůrem tam prostě jede do věka místa, aby fightil ty knighty. Naopak si myslím, že by to fungovalo lépe. Takže... Lios postavil 2000, ale to třetí nedostavil a pořád se na to nechystá ani. A z druhého tisíčka mu ti vylizři stojí před tím tisíčkem.
A tu už prichádzajú baránidla. Mláte zatiaľ do domčeku, ale... Jo, aspoň něco tejknou, jako otevřu tam tu cestičku, daleko blíž, když si myslím, že za těma stromama tam je, tam to je otevřené, z druhé strany, tam přichází Knight, že by tam vzal nějaké eko, tady by to, tady by to mělo jít jako hodně pro Radka. Radek je momentálně úplně šedý na té mapě. Tichíčkem. Tam odchytává jedno vidláka za druhým eko, kdy se mula pre Radka. Lios pridáva teraz prvý upgrade na damage, aby aspoň bol schopný s tými pajkami zabiať inajto, ale... Prostě niekam jedou. Niekam jedou, ale nikto neví kam. A teďka přichází v Lidl Edge, dopředu tam bude castle drop. Tam bude castle drop, ale nevím kam s tím až jde. Teď to teďka nemá kryté, tam má jednoho najta. Niekde by mám ešte ďalších dvoch, ooo. No to je pěkné, ale to musí... To musí volovat, to... ale Miliša přichází, přichází Miliša, on to ani nevoluje, že to nevolo, ne? Ne, on prostě to jde zkusit prostě na prase, že jestli jste se to tam postaví samo. Teda zkušal nějaký quick volik, moc to nevyšlo, ale myslím si, že ten hrad by mal jít aj napriek tomu, jaká je tam situácia. Škoda, že neprišiel trošku ďalej, aby denial nielen to drevo, ale aj zlato. Teraz tam pomaličky, ale isto zaučia všetci najti do tých pajkov, ale hrad pôjde up. Hrad pôjde up, no, obietoval 5 rytířů pro to, aby mohol dostaviť hrad a 8 vilu. Lios dal instantne do Q 2 ramy. A pokladá to. Dal do Q 2 ramy a vdal to. 2 rams into GG. Aj, no. No. Kumán si trošku civin. Ty myslím natakáme.